už len 18 krát sa vyspíme a príde deň, keď budeme môcť opäť rozhodnúť o tom, kam sa bude naša krajina uberať nasledujúce 4 roky. Ale kým ten deň príde, ešte máme čas sa rozhodnúť. Pomôcť môže aj séria predvolebných debát so zástupcami všetkých kandidujúcich strán, ktorá sa dnes rozbehne na televíznych obrazovkách. Jana Mečiara sme vyslali priamo do jamy Levovej, aby tam vyšpionoval, ako to bude vyzerať. No, toto je tá jama Levová, štúdio politickej diskusnej relácie Na hrane. A keď si urobíme strih, tak máme tu aj toho Leva. Michala Magušina, vítaj. Ja sa vítam v tvojom štúdiu, ale... Ďakujem pekne, lebo ma ešte nikto nenazval, ale som narodený v tom znamení, takže to sedí. Tak to sme dvaja potom tým pádom. Tak by sme si mali rozumieť. Či nie, levy si tuším nerozumejú. Sice aj manželka je levica. Dobre, toto nebudeme rozoberať. Budeme rozoberať radšej to, čo sa tu chystá. Pozerám, že ste to tu trošičku upravili v porovnaní s tým štandardným Na hrane. Má to praktické dôvody, aj také filozofické. My sme zachovali filozofiu toho štúdia, stále to je Na hrane. Všimneme si tie stolíky, ktorých tu je dokopy 7 momentálne. Sú to ostrouhlé stolíky, samozrejme v súlade s tým, ako ten hlavný stôl, pri ktorom sa dávame bežne pri našich diskusiách, kde sú dvaja hostia. Takže to je zachované. Tá hrana tam samozrejme zostáva ako symbol toho, že tu ide o argumenty a o diskusie, ktoré sú naozaj na ostrý nož a na hrane. Tam je argument, protiargument, neriešime banality, ale vážne veci. Tento raz to bude bez divákov, ak sa nemýlim. Tento raz to budú len zástupcovia politických strán. Presne tak. Je mi to trošku ľúto, lebo som si už zvykol na tú atmosféru, ktorá tu je, keď tu sedí aj publikum. Ale keďže tu budeme mať 3x po 6 hostí a raz 7 hostí, tak sme potrebovali ten priestor uvoľniť na také množstvo hostí. Toľko hostí potrebuje aj priestor. Zrejme aj preto bude takéto predvolebné Na hrane dlhšie ako zvyčajne. Áno, bežne to je okolo 35 minút, ak sa nemýlim, ten tak, duel. Tak nejak plus minus. Teraz to bude okolo 80 minút. Čiže to budeš mať ako čo robiť? 80 minút. Minúť 80 minút, tak. Pekne si to, tú slovnú hračku využil. Nebude to až také zložité, pretože tu bude veľa hostí a každý z tých hostí bude mať svoj časový limit, počas ktorého bude môcť rozprávať dokopy každý 8 minút. Budeme tu mať času mieru, ktorá ten čas bude odpočítavať. Mm. A keďže máme tak veľa tém a tak veľa vecí, ktoré sa v tejto krajine dejú, tak ja sa nebojím toho, že nebude o čom rozprávať. Skôr bude problém vydržať tu stáť takú dobu. No, povedz napríklad, aké témy budeš s nimi rozoberať? No my už dnes večer v prvej z týchto diskusií ukážeme prieskum verejnej mienky, kde sme sa ľudí pýtali, ktoré sú tie témy, ktoré ich trápia najviac. Čo by zvolení politici v Národnej rade mali riešiť ako prvé? A sú to očakávateľné témy a samozrejme je tam školstvo, zdravotníctvo, sociálne veci, spravodlivosť, korupcia. Tak o všetkých týchto záležitostiach sa budeme rozprávať s predstaviteľmi všetkých kandidujúcich politických strán. A samozrejme budeme sa pýtať aj na ich programové priority, aj na hodnotové kultúrno-etické otázky, ktoré to Slovensko delia. Také tie klasické prieskumy predvolebné, aké sa robia, budú tiež súčasťou tohto? Či už, počkaj, tam je moratórium 14 dní, čiže... Myslím, že už nebudeme mať takýto prieskum, ale výber všetkých tých hostí a zaradenie, že v akom poradí prídu do jednotlivých diskusí, do tých štyroch, prebiehol na základe nášho prieskumu exkluzívneho v agentúre Polis. Čiže podľa toho ste ich aj rozdelili, predpokladám. Presne tak. Tí, ktorí majú najnižšie preferencie, začínajú dnes večer a potom sa to bude postupne stupňovať až do veľkého finále, ktoré bude vo štvrtok 20. februára, kde sa predstavia 6 lídri tých najsilnejších strán. A bude to zrejme prvá takáto veľká predvolebná diskusia s najsilnejšími lídrami v našom televíznom mediálnom priestore. Čiže, ak dobre rátam, dnes, vo štvrtok, potom zasa v útorok a vo štvrtok. Čiže 4 sú naplánované tieto predvolebné Na hrane. Áno. Aha. Dobre, a každý z nich teda dostane priestor, ako si spomínal, na to, aby odpovedal aj na otázky samozrejme, ale na to, aby aj prezentovali svoje nejaké názory alebo posolstva. Budú môcť sa nejako diváci do toho zapojiť? Myslím, pri televíznych obrazoch. Ja ešte sa vrátim trošku dozadu. Je tam taká exkluzívna vec, ktorá je aj už trošku známa z minulosti. Na konci celej diskusie bude mať každý z našich hostí šancu na minútu do kamery povedať svoje posledné slova, alebo také záverečné silné posolstvo. Posledné slova. To znie ako keď odsúdený dostane možnosť povedať si ešte niečo naposledy. V predvolebnom zmysle posledné jasné. slova. A diváci sa samozrejme budú môcť zapojiť na našej stránke JOSK a na stránke Na hrane bude anketa, kde sa budú môcť vyjadriť ku jednotlivým otázkam, ktoré im tam ponúkneme. Samozrejme na Facebooku
kde bude k dispozícii aj video z týchto relácií, budú môcť prostredníctvom komentárov ako vždy vyjadriť svoj názor. A ak sa nemýlim, vysielať sa to bude nielen na televíznych obrazovkách, ale ako si spomínal na webe JOJ.sk, tam bude tiež akože naživo pôjde priamy prenos. Tradične, ako to robíme pri našich diskusiách na hrane, pri tých dueloch, tak aj teraz to bude aj na stránke joj.sk. Nemáš trošku obavy z toho, čo všetko sa tu zíde a čomu budeš musieť čeliť? No, naopak, ja sa veľmi teším, že to je také osvieženie. Je to taká kombinácia vážneho momentu aj s takým odľahčeným momentom. Vážneho z toho dôvodu, že tieto voľby sú dôležité, extrémne dôležité, možno viac ako tie, ktoré boli predtým. V krajine sa za ostatné roky stalo veľa vážnych vecí. Mm-hmm. Tak sa teším, že to budem môcť s celým tým politickým spektrom aj s tými malými straničkami prediskutovať celé. A zároveň sa teším na tých ľudí, ktorí sú takí neopozeraní, ktorých nepoznáme z tlačových konferencií, z mediálnych vystúpení. No, tak to bude, každý večer v novinách. To bude pestre, na to sa teším. Určite odznejú aj nejaké výroky, ktoré nečakáme. Veď na to som zvedavý. Lebo to bude naozaj, že možno je to znie to ako fráza, ale veľmi široké názorové spektrum, ktorému budeš musieť ty trošičku aj ako argumentovať. Čiže musíš byť pripravený na taký extrém, aj na taký extrém, akože z jednej strany do druhej. Samozrejme, tú prípravu nemôžem podceniť. A na druhej strane žijem už 30 rokov v tejto krajine a myslím, že sa stretávam s rôznymi typmi ľudí a s absolútne širokým názorovým spektrom aj v bežnom živote. Tak si trúfam, že to zvládnem. No dobre, to som teda veľmi zvedavý. Ale ešte jednu dôležitú vec by sme mohli spomenúť. Ono, tie predvolebné diskusie sa skončia 20. februára. Voľby sú 29. Ale potom sa chystá ešte jedna taká špeciálna vec tu v tomto štúdiu. Presne tak, po polnoci 29. už budú zrejme známe nejaké predbežné výsledky a 1. marca, ak sa nemýlim, o 9.30 ráno sa tu stretneme opäť. Ale tento raz nie s politikmi, či budú tam aj politici? Ako náš to je? Plán je, že tam určite budeme mať politologičku, pani Anetu Világi, s ktorou zanalyzujeme tie výsledky. A plán je mať tam aj zástupcov tých najsilnejších strán, ktoré vzídu z volieb. Bude to opäť duel dvoch politikov, ktorí sa vyjadria k tým polovným výsledkom. Takže budeme tam mať aj politikov. Teraz len už uvidíme, ako to dopadne. Ako Danka hovorila, 18-krát sa vyspíme a necháme sa prekvapiť. Dobre, budeme držať palce. Dnes večer sme zvedaví, ako vypáli prvá predvolebná debata. Tu na hrane budeme ti držať palce a budeme ťa pozorne sledovať. Ďakujem. Danka, poďme teraz späť do štúdia. Poďme sa pozrieť na ďalšie správy. Naozaj úchvatné časozberné video sa podarilo nakrútiť v Turecku, kam sa...